už pôjdeme. Ahojte, vítam vás pri našom ďalšom webinári, ktorý vám prináša Digital Marketing Club. Dneska sa porozprávame o tom, ako nevyhorieť v mladom veku. Približí vám to Žane Čimková. Ak budete mať akékoľvek otázky, pýtajte sa v komentároch a následne vám ich veľmi rada zodpovie. Prenechávam slovo Žane, nech sa páči. Ďakujem, Timo. Príjemný, pekný večer. Teší ma, že môžem zazdieľať niečo k téme vyhorenia zo svojej praxe. Na úvod by som rada podotkla, že nie som diagnostik, ani lekár, psychiater, ku ktorých kompetenciám táto téma veľakrát patrí. Rovnako sa aj venujú psychoterapeuti. Ja v mojej koučovacej praxi sprevádzam ľudí cez tému vyhorenia spôsobom, že sa potrebujú buď vrátiť, alebo niekde na seba vplývať preventívne, samých seba podporiť, zastabilizovať. Takže z takéhoto uhla pohľadu vám zazdielam moje skúsenosti. Nazdielam si prezentáciu, aby to bolo pre vás také názornejšie. Tak, poprosím Timo o signál, že to naskočilo. Áno, vidíme. Výborne, ďakujem. Keď som uvažovala, ako túto tému uchopiť, tak mi prišlo, že je tak veľmi široká, že nech uvezmem z ktorejkoľvek strany, aj tak asi nestihnem obsiahnuť úplne všetko. Ale na úvod vám ponúkam takú malú autodiagnostiku. Viete, keď si tak úprimne pre seba zodpoviete, svoj postoj ohodnotiť tak, že očakávate od seba zázrak na dve doby, že raz, dva, nech sa teda rýchlo stane čo najdokonalejší ten váš skutok. Alebo máte veľakrát takú tú tendenciu zabehnúť maratón rýchlosťou šprintu. Iba si odpovedzte, že či by toto na vás do nejakej miery sedelo. Ja sa potom k tomu ešte neskôr vrátim a nehovorím to náhodou, lebo chcem vám predviesť jeden experiment, na ktorom si vy môžete pre seba zodpovedať, že kde máte svoje krajné polohy. Ja tu mám takú gumičku od cibuľky. A určite ste to zažili pri nejakej gumičke, ktorá má svoju pružnosť. A sú polohy, kedy vy už čakáte, že by mohla puknúť, keď je napnutá príliš veľa. A takto nejako ste schopní fungovať aj vy, že viete tie svoje sily napínať do okamihu, než sa môže stať. Vidíte, ako dobre drží, keď by som potrebovala, tak by mi pukla. Tá jej elastickosť, tá je krásne pružná, je veľkého rozsahu. A ja teraz, keď sa snažím, aby som ju roztrhla, tak mi to nejde. A toto je v takých situáciách, kedy vy sa viete hecnúť, napnete všetky sily a dáte tú výzvu a ten cieľ. Ale sú okamihy, keď takých napnutí máte príliš veľa a nedôjde k tomu, že vy povolíte tie svoje krajné polohy. Tak nastáva únava materiálu a tá gumička stráti tú elasticitu. Pre vás to bude znamenať, že strátite ťah na bránu v zmysle, že môžete prísť o koncentráciu alebo energiu, chuť, radosť, také to, čo predtým sa vám zdalo, že ide s ľahkosťou. A zároveň tie krajné polohy vám vždy dávajú vedieť, že kde je tá hrana, po ktorú viete chodiť a za ktorú je to už riskantné kvôli tomu, že drancujete svoje zdroje. Takže keď tak a je po nej. Keď si vezmete ten efekt toho napínania, tak v ideálnom prípade vy včas zavnímate tú krajnú polohu a vrátite to do polohy, kedy to nie je napäté, aby ste vy mohli ísť v tom svojom rytme. Ja to s obľubou pripodobňujem k jazde v rýchlom pruhu.
Je to skvelé si to šinúť a získať tak čas. Akurát občas potrebujete aj ten pomalší pruh, aj sa kochať, aj zájsť na odpočívadlo, aj mať ten pocit, že máte dosť času a priestoru. A pre vyhorenie je príznačné, že niekde sa tá elasticita vytratí a vy zrazu prídete do bodu, kedy už neviete to, čo predtým išlo s veľkou ľahkosťou, urobiť ani s veľkou silou seba zapretia. A aby som teda vám pomohla tak rozlíšiť, mali ste to aj v tej upútavke, že aký je rozdiel medzi teda chronickou únavou, vyčerpaním a tým vyhorením, tak pre všetky bude spoločným menovateľom stres. A väčšinou teda za stres považujeme, že teda máme nejaké pracovné vypätie, nedostatok času, pocit frustrácie z nedocenenia, nedostatok spánku, akýkoľvek iný tlak na niečo z toho nášho sveta, ktorý nám ponúka príliš veľa možností, ale zároveň nás limituje tým, že máme len nejaké obmedzené kapacity, tak my toto tak hodíme do priečinku, že sme vystresovaní. Ale toto sú teda stresory. Ja viem, že to je taká hra so slovíčkami, ale hneď odokriem, prečo na to pútam pozornosť. Keď by sme chceli definíciu stresu, tak je to filogeneticky prastará reakcia organizmu, ktorá nás má pripraviť na v podstate iba tri možné reakcie. Môžeme utekať, môžeme útočiť, alebo ešte môžeme zamrznúť. A toto z evolučného hľadiska bolo pre nás významné, keď sme potrebovali prežiť. My žijeme v dobe, kde ten dostatok bezpečia máme, aj keď áno, vzhľadom na aktuálnu politickú situáciu na Ukrajine je to na polemiku. Akurát to, čo sa nám odohráva na tej dennej báze a čo nám dáva na tom celom zabrať, a je to najslabšie miesto, je spôsob, akým my na tie stresory reagujeme. Keď amygdala, to je tá najstaršia časť mozgu, ktorú voláme aj dinosauria, zavetrí, že my potrebujeme veľmi rýchlo zareagovať, tak ponúkne nejakú z týchto stratégií. Akurát, keď si vybavíte väčšinu svojich situácií počas dňa, tak je predpoklad, že tie stratégie vám nepomôžu to zvládnuť. Lebo pred nejakým konfliktom síce utiec môžete, ale väčšinou ho potrebujete vyriešiť. Pred niekým, kto prekračuje vaše hranice, môžete ísť do nejakého útoku alebo zahrať mŕtvého chrobáka, ale nepomôže vám to si poradiť. A to, ako sa vy naučíte reagovať na takéto záťažové situácie, vás potom vedie k tomu, že vám fungujú niektoré stratégie lepšie, niektoré horšie. A keď nastane nerovnováha v tom, že prevážia deštruktívnejšie stratégie alebo tie, ktoré nefungujú, tak vás to vháňa do takého pocitu, ktorý hlava vyhodnocuje, že nemá na výber. Takže vy síce cítite, že by ste mali sa stiahnuť z obehu a prísť k sebe, aby napríklad duša dohnala telo, ale poviete si, že nemôžete si to dovoliť, lebo je tu nejaký deadline, nejaký záväzok, niečo, čo má vysokú prioritu. A pochopiteľne v priorite vydáte niektoré veci bokom a tak, ako sa to deje v strese, že vaše telo ako náhle zaplaví kortizol, tak niektoré centrá to povypína, napríklad také trávenie. Vy v ohrození tráviť nepotrebujete, potrebujete zmobilizovať sily na ten buď útek alebo útok. Akurát, keď vy dlhodobo ste v tom krízovom stave a vaša hlava denne rozpráva niekde vášmu telu, že je krízový stav, hoci je iluzórny, tak vy reagujete krízovo. A toto, keď sa naakumuluje, tak vás to vháňa do tej únavy, do toho vyčerpania a do toho vyhorenia. Ale aby ste si mohli teda s takým tým odstupom a nadhľadom
povedať, že máte dočinenia s vyhorením, tak o chvíľočku vám ponúknem dve rôzne škálovania, že si viete vybrať. Keby som to mala veľmi, veľmi zjednodušiť, tak by som pripodobnila vyhorenie k akejsi depresii z nedostatku zdrojov. A ja to neskôr rozvediem. Takže teraz chvíľku ešte vás nechám v takom tom kvázi teoretizovaní, ale potom ten zvyšok debaty chcem venovať tej prevencii alebo tomu, ako niektoré tie negatívne vplyvy tých záťaživých okamihov buď zvrátiť, alebo v ideálnom prípade im predchádzať. Ak máte možnosť pozerať sa na obrazovku, tak sú tam teraz pre vás pripravené dva slajdy. V každom z nich je zadefinované, že čo všetko s vyhorením súvisí. Taká veľmi len zjednodušená autodiagnostika je, že čím viac áno zozbieráte, tak tým je väčší ten predpoklad. Takže ja ich aj prečítam pre prípad, že nie všetci zrovna môžete pozerať na obrazovku. Takéto to najklasickejšie, čo je veľmi známe, je tá únava, frustrácia, strata akýkoľvek vízií, takej tej chuti, radosti sa vôbec o niečo pokúšať. Môžete mať pocit, že pracujete stále viac a prináša vám to menšie potešenie, menší efekt, menšie výsledky, menšie ocenenie, čokoľvek. Čiže je tam neadekvátny výkon v pomere k výsledkom. Musíte sa nútiť aj do bežných činností. Takže mne často klienti rozprávajú na obed, že sme radi, že sme tu, lebo vyhrabať sa z postele bola trojhodinová aktivita. A to nie je, že by bol človek lenivý, pohodlný alebo neviem aký neschopný. To už je dôkaz toho, že tá energia nie je ani na elementárne veci. Často v takýchto stavoch, kedy my to prepálime, nám príde zaťažko dôverovať ostatným. Je to v podstate ako keby taký ten náš podozrievavý mód, že ľudia nám chcú zle, alebo že nám krivdia, že je to všetko okolo nás nejaké divné a neprajú nám a podobne. Bývame bez nálady otravení, znudení a snažíme sa tento pocit prebíjať nejakým vzrušujúcim zážitkom. Keď sa pozrieme na to, ako vzrastol dopyt po adrenalinových športoch alebo takých tých extrémnejších veciach, tak toto je niekde ten náš pocit dosiahnuť to uspokojenie, že naozaj naplno žijeme, tak to musí byť niečo veľkolepé, lebo na to nemusia stačiť klasické naše bežné zážitky. Môže sa stať, že teda je tam nadužívanie alkoholu aj iných látok. Stráca sa tam, mne tu teraz, pardon, prekáža taký ten banner, ktorý neviem dať preč. Potešenie, predpokladám, že toto som tam dala a zároveň na dennej báze budete cítiť, že na úrovni spánku, uvoľnenia, odreagovania alebo vôbec takého kvázi, že obrazne povedané vyfúknutie, máte veľký problém, že toto zvyčajne riešia tie látkové alebo aj nelátkové úniky, že tá hlava z toho potrebuje ísť von, aby to proste niečo prekrylo. Takže toto je ako keby jeden spôsob, ako v tom môžete identifikovať a druhý sa veľmi tak podobá, lebo je to len v podstate v 13 bodoch inak vyjadrené to isté, ale ak teda by sa vám toto väčšmi hodilo a bolo to pre vás uchopiteľnejšie, tak bude tam chronický pocit únavy, vyčerpania, vysilenia, pocit takej telesnej nemohúcnosti. Zlosť na každého, kto niečo požaduje a vyžaduje, to je taká tá stúpajúca agresivita, že my sa proste nevieme ovládnuť a budeme štekaví, odporní, hnusní. Môžu tam byť sebakritické postoje a také obviňovanie sa, pocit zlyhania, že nemôžete všetkým požiadavkám vyhovieť,
veľa cynizmu, negativizmu, predráždenosti a podráždenosti ako takej, pocit, že všetko je obťažujúce a zaťažujúce. Tie silné emočné výbuchy kvôli nepodstatným veciam sú veľmi zrejme aj ostatným, že v podstate ľudia fungujú ako nášlapné míny a fakt je to nevyspytateľné, že ostatní toto veľmi rýchlo vedia identifikovať. Prirodzene nastúpia fyzické prejavy, najčastejšie teda bolesti hlavy, traviace ťažkosti, úbytok alebo naopak priberanie na váhe, keď zajedáme, nespavosť, depresie, pocit nedostatku vzduchu a skráteného dýchu, to sú také tie ako keby prejavy úzkostných atakov, že my bezprostredne sme OK, ale máme pocit, že niekto nám teda ten prívod vzduchu zastavil. Podozrievavosť, nedôverčivosť, pocity beznádeje a takého toho nášho skepticizmu voči tomu, že vôbec má zmysel sa snažiť, je tam taká tá márnosť. A zvýšená tendencia a teda tým, že mne toto neumožňuje to vidieť a teda pardon, teraz ja to tu neviem ovplyvniť, ale tipujem, že som tam dala ponuré temné vnímanie toho, že človek má pocit tej bezmocnosti, silnej frustrácie, apatie a podobných prejavov. Ale aby to naozaj mohlo mať atribúty vyhorenia, tak tam budú v rámci týchto všetkých symptómov a prejavov tri kľúčové komponenty, ktoré sa teda prepoja do jedného celku a bude teda završený ten pocit, že vy tú energiu proste nemáte kde brať a nedá sa nejako vytvárať. To vyčerpanie môže byť tak fyzické, psychické, ako aj emočné. To sú také tie momenty, že napríklad telo vám môže dobre fungovať, ak máte zaužívaný pohyb a šport. Ale hlava môže byť taká zahltená, že v podstate vám znemožní sa na niečo koncentrovať dlhšie ako 5 minút. Takže nemusia tam byť úplne všetky vyčerpania prítomné, ale ak bude jedno z nich dominantné, tak znemožní aj ostatným, aby ste naplno fungovali. Ten cynizmus až odosobnenie súvisí s tým, že v podstate a jeden z takých tých hlavných indikátorov, podľa ktorých viete spozorovať, že s vami niečo zlé je, že sa vytratí radosť. Aktivity, ktoré vás predtým naplňali a boli pre vás úplne stelesnením nejakej vášne a takej tej hnacej síly, že ste nemuseli sa vôbec nejakou motiváciou zapodievať, sa zrazu stanú takými, že je vám to jedno. A tá strata tej chuti a radosti spôsobí, že v nejakom momente, aj keď by už teda išlo oveľa a vy viete, že si nemôžete dovoliť urobiť nejakú fatálnu chybu, vás práve to odosobnenie dovedie k tomu, že to proste pustíte a nedostavíte sa v daný termín na obhajenie projektu alebo v podstate neodozdáte niečo včas, napriek tomu, že do poslednej chvíle preto robíte maximum, ale už je to v podstate v štádiu, že je vám to v podstate jedno. A má to rôzne extrémne polohy v tej praxi, že môže človeka vypnúť spôsobom, že príde záchranka, lebo on je schopný behať nahý po firme a hlásiť požiarny poplach, alebo sa ten kolaps pokojne stane v obchode. A to sú už potom tie krajné situácie, kedy v podstate človek stráca kontrolu nad sebou, ale nebude to preto, že by ju pustil, ale že ho to proste vypne pod vplyvom tých ostatných okolností. Ale než teda na to príde, tak tam bude aj tá neefektivita, kde
kde napriek tomu veľkému snaženiu a podávaniu výkonu nepríde k naplneniu tých úloh a toho očakávania od seba. Lebo keď by ste si seba predstavili ako stroj, ktorý je dobre sprevodovaný a fičí, tak v momente, keď treba stroj servisovať, tak príde na to, že sa teda preveria všetky tie časti, ktoré je predpoklad, že sa opotrebujú a urobia sa všetky tie opatrenia, aby stroj išiel hladko ďalej. Ale my pri tom našom fungovaní takéto zástavky nemáme v mladom veku. Verím, že teda osveta pokročila, ale asi nechodíte každý rok na preventívku lekárovi a nedávate si robiť krvný obraz. A možno áno, vďaka za to, ale my tam očakávame od toho svojho tela, že pôjde ako perpetuum mobile a že sa nám toto nestane. A ono je to nenápadné a plíživé, takže všetky tieto kvázi komponenty sa nemusia odohrať v jednej chvíli, ale je dobre spozorovať, a to vám vždy blízky, a tí, ktorí sú s vami najviac v kontakte, vedia sprostredkovať, že takéto to klasické, kedy to empaticky vyjadríme, že chodíš ako telo bez duše, alebo veď si bol donedávna v celku pozitívny človek, kam sa to podelo, až po to, že s tebou sa nedá vydržať, lebo si tak náladový, že v podstate ani nemá tá debata význam, až po tú teda apatiu. Ale nech je to akýkoľvek odtieň nejakého príznaku, tak je to pre vás informácia, že sa dostávate do nerovnováhy. A keď dostávam otázky, že čím to je, že nám proste to telo alebo tá hlava zlyhajú a teda keď si to vezmeme ako ten stroj, tak sa to niekde zadrhne. Tak my ten primárny zdroj nevystopujeme, ale nahráva tomuto, ako sme skomponovaní, lebo väčšina tých kognitívnych procesov je závislá od aktivity mozgu. Oni sa mnohé dejú nevedomky a asi len 2% tých našich aktivít si vyžadujú naozaj plnú pozornosť, inak sme veľmi zautomatizovaní. Ďaká za to, na strane druhej nám to vyrába potom v tom multitaskingu veľký problém. Ale keďže mozog tvorí síce len 2% telesnej hmotnosti, ale využíva 20% tej energie, ktorú na ten chod potrebuje, tak sa to pripodobňuje k nejakému SUV. Takže máte pohon na všetky štyri, ale aj teda potrebujete poriadne veľkú nádrž a často tankovať, lebo tá spotreba je vysoká. A tu niekde v tom očakávaní to premostím na tú otázku, že či teda ste tým svojim postojom alebo nastavením takí maximalisti a perfekcionisti a máte vysokú ašpiračnú úroveň. Lebo ak áno, a to teraz nehodnotím, určite na tom nie je nič zlé, lebo je to predpoklad na úspech. Akurát ten váš mozog bude jazdiť nie celkom ekologicky a tu niekde je ten hlavný problém toho, kde vás to zaskočí alebo respektíve nemusíte to zavnímať, čo je teda častý dôvod, že veď väčšina tých prejavov ide ako keby, že mimochodom v spojení s inými vecami je, že mozog nemá čidla únavy. On na rozdiel od svalov, ktoré vám v tej svalovej horúčke dajú vedieť, že ste im dali do tela, vy sa potešíte, lebo ako náhle sa teda tie mibriofigeny zalejú kyselinou mliečnou, tak oni vlastne spevňujú. Tak mozog síce obdobne spevňuje, keď mu dávate zabrať. Akurát s tým rozdielom, že on vám nepovie, že čo už je príliš, kde to už preženiete. A tu už prechádzam do tej časti toho, že ako si tam postrážiť tú primeranosť a vyváženosť, od ktorých závisí to, aby ste mohli horieť spôsobom, že nevyhoríte. Lebo to tlenie zvyčajne viac dymí, než vyprodukuje tepla. A to je presne ten stav, ktorý nám neurobí dobre, lebo v podstate bez toho kyslíka, ktorý stelesňuje tá energia,
vy nemôžete fičať tak, ako ste zvyknutí, ako od seba očakávate. A tu som si požičala od mojej obľúbenej Brené Brown sentenciu, ktorá si myslím si veľa vypovedá o tom nastavení, ktoré má vôbec spoločnosť, ktorá je orientovaná na výkon a na to, aby sa veci dali odmeriavať a boli kvantifikovateľné. A opäť, nie je to nič v kategórii, že teraz to treba zrušiť alebo sa tváriť, že to hodíme na opačnú stranu koňa. Ale zároveň je v tom taká tá výzva, lebo myslím si, že to aj vy môžete zažívať, alebo ja to teda od klientov aspoň raz denne počujem, že nemôžem si dovoliť ja teraz zobrať čas pre seba, lebo najprv musím dokončiť ten projekt a najprv toto. A teraz, OK, priority nastúpia, akurát, keď na konci zoznamu priorít je ten človek, ktorý je v podstate sám tým kapitálom, tak on keď zlikviduje seba, tak vlastne padne všetko ostatné. Len toto nám tam tá hlava prirodzene nedá do popredia. Čiže chce to odvahu povedať áno odpočinku a hre v kultúre, kde je vyčerpanie vnímané ako symbol statusu. To znamená, že k úspechu patrí veľa pracovať. Veľa pracovať znamená, že budeme unavení. A tým pádom je to ako keby legitímne a v poriadku. Asi by ste boli podozriví, keby ste vyhlasovali, že vy nemáte žiadnu záťaž a žiadny stres a žijete si úplne úžasne. Pravdepodobne by ste dostali nálepku, že ste nejaký potreštený ezoterický pozitivista. Ale do nejakej miery sa v tom práve, že skrýva ten návod, ako si k tej vyváženosti pomôcť. Zistujem, že musím zrýchliť tempo reči, lebo čas ide rýchlejšie ako moje slajdy. Odpoveď na to, ako sa najlepšie vyvažovať a zrovnovážňovať, spočíva v všímavosti a vôbec v mindfulnesse, ktorý je teraz taký trendy a populárny. Určite odporúčam, nájdete tam veľa skvelých typov a odporúčaní, ktoré preberajú inteligentné hodinky aj všetky tie aplikácie. Takže vy si viete nastaviť apku od dýchania, pitného režimu, cvičenia na čokoľvek. A zároveň to nie je len modný trend, ale exaktne preukázané výstupy z toho, ako sa naozaj neodrovnávať, keď to dám teda do takejto nadsázky, kvôli tomu, že ako náhle tam nemáte dosť vnímavosti a pozornosti voči sebe a svojim fyziologickým potrebám, mentálnym a emočným, tak vy tým pádom ste odpojení od seba, od tých svojich zdrojov a nemáte sa ako dobíjať. A jeden z takých spôsobov, ako si postrážiť tú primeranosť, tak ja som to teda dala do roviny toho seba súcitu, čo je v pozitívnej psychológii tá rovina vo vzťahu k sebe, ktorú vieme ošetriť naozaj veľmi dobrým spôsobom, aby sme mali kvalitný a naplnený život. A pripodobnila som to yin-yang princípu, lebo bez svetla by nebola tma, bez pýchy by nebola pokora a bez dobra by nebolo zlá. Hej, a ešte by sme našli tam veľa pripodobnení, ako potrebujeme aj tu protipolné. Takže keď si seba predstavíte, že ste v tej svetlej časti a fungujete vo svete a stojí vás tu nesmierne veľa energie, ak ste extrovert, tak si nejako aj pozbierate, ak máte introvertnú tendenciu, tak si ju potrebujete vytvárať znútra seba, takže vás ten vonkajší hučiaci svet bude viac vyčerpávať. Ale bez ohľadu na tú vašu tendenciu, vy tú energiu potrebujete pre seba zaobstarávať aj tak, že sa chránite, podporujete a motivujete. Že je fajn to očakávať zvonka, ale pokým to nerobíte pre seba, tak ani ten najstarostlivejší partner alebo skvelí kolegovia to pre vás neurobia. A obdobne, tak ako interagujete so svetom, potrebujete interagovať so sebou. A v tých chvíľach, kedy naozaj ste tam pre seba, v tej plnej všímavosti a vnímavosti, tak potrebujete aj sebe venovať to, čo vás uteší, upokojí a uistí. Takže v podstate niečo si zabezpečíte zvonka, niečo znútra, ale v ideálnom prípade je dostatok zo všetkého, aby vám to tam dobre prúdilo na všetky strany. Ja
keď v podstate sa snažím čo najskôr prísť k tým zdrojom tej vlastne záchrany človeka, tak kladiem zopár takých veľmi divných otázok, napríklad, že či sa denne sprchujete, predpokladám, že teraz je teplo, už to nebude len raz. A teda otázka je, že či si pri tom umiete aj dušu. A znie to tak zvláštne, ale dušou myslíme psyché a tú časť vás, ktorá je zodpovedná za psychohygienu. Takže vy nepolemizujete, že potrebujete si umyť telo, ale pri tej psychohygiene sa cielene, pokým sa to nenaučíme, nepristavujeme. A tým pádom budú okamihy, kedy viac ako čokoľvek iné si potrebujeme tie nánosy napríklad z celého dňa, týždňa, mesiaca dávať zo seba preč. A keď mi niekto povie, že nebol 3 roky na dovolenke, tak mne sa zapnú všetky výstražné senzory, lebo to pre mňa znamená, že ten človek v podstate sa nemal šancu revitalizovať spôsobom, ktorý je potrebný na to, aby neprichádzalo práve k tým krajným polohám. A teraz ja viem, bolo to zložité, napríklad jeden zo zdrojov, o ktoré ľudia prišli, bola možnosť toho cestovania, ktorá vie nesmierne vyživovať a prináša nové námety a zážitky, ktoré vytvárajú tú protiváhu k tomu výkonu. Ale na dennej báze vy si neodskočíte na svoje obľúbené miesto pravdepodobne každý deň. Ale to teda neznamená, že nebudete pre seba robiť to, že strihnete tú výkonnostnú časť, ktorá je reprezentovaná tými imperatívmi musím, mala by som, bolo by dobré, treba, je nevyhnutné. A len tak chvíľu môžete byť a nič nerobiť. A rozímať napríklad nad tým, že ako vám je v tejto chvíli, alebo ako vám bolo, keď ste napríklad prežívali veľmi záťažovú vec a ako archivujete to, čo sa vám odohralo, aby si to v podstate nepýtalo energiu a podobne. Takže jeden zo spôsobov a taký najkľúčovejší je tej psychohygiene venovať zvýšenú pozornosť, tak ako venujete pozornosť takým tým klasickým fyziologickým veciam a prirodzene, keď máte veľké vyťaženie, prestávate jesť a piť a to sú práve tie veci, ktoré by bolo dobré si postrážiť. Rýchlo nabíjačkou pre dušu volám tie momenty, kedy vy nadobudnete tak veľa pozitívnych emócií, že je to taký ten pocit ľahkosti bytia. A k ním prichádzate, áno, cez tie zážitky, cez také tie okamihy, kedy vám je dobre a môže to len tak byť, nemusí sa diať nič špeciálne, ale zároveň to môže byť podmienené tým, že aby sa vám tie pozitívne emócie vytvárali, tak na to potrebujete nejaké podmienky. A ak sú sporadické, že raz za rok si na 2 týždne niekam zajdete, tak ďaká za to, ale je to nedostatočné, lebo aj vaša batéria na ktoromkoľvek zariadení, keď bliká, tak vy rýchlo hľadáte zdroj, ako ju zastoknete do elektriny, lebo inak darmo s ňou budete polemizovať, že mohla by ešte deň vydržať, alebo v ideálnom prípade týždeň. Toto práve, že vieme, že nie je možné, ale od seba to očakávame. Takže mať zaradené rituály vo svojom harmonograme, či už v klasickom diári, alebo v nejakých to-do listoch, alebo spôsobe, ako seba riadite, je nevyhnutné. Pokým to nie je ritualizované, nedie sa to pravidelne, tak to nie je ten prísun tej pravej šťavy. Takže opäť niečo na staranie sa. Rovnako v takejto kategórii sú všetky vaše antistresory, ktoré majú to hlavné kritérium v tom, že vy strátite pojem o čase. To je ten stav, ktorý voláme flow. Mnohí z vás sú kreatívci a zažívate to, keď ste v tom ponorení úplne fokusovaní iba na ten proces, že tu a teraz. A mať takéto aktivity alebo spôsoby ventilovania pre prepätia a napätia
je takmer nevyhnutnosť. Taký ten odvodový kanál, že niekde pri tom bude ten hromozvod, od čo to vy zachytíte a necháte to tam. A opäť je to čo najpravidelnejšie a prirodzene budú to nejaké vaše hobby, koničky, záľuby, vášne, čokoľvek, kde teda v podstate nemusíte riešiť to, či z toho bude náležite dobrý efekt, ktorý niekto ocení. Robíte to pre seba, pre ten svoj dobrý pocit. Hodnotový svet vyzerá, že s touto témou až tak nejako nemá dôvod súvisieť. Ale rozhodne má, lebo väčšinou v tom vyhorení človek príde o zmysel, naplnenie a akékoľvek vízie a ciele. A to, čo nás dáva do pohybu, sú naše hodnoty. Hodnoty podmienujú naše správanie a je v nich ukotvené presne to, čo dáva nášmu životu taký ten rozmer, že viem, kto som, aké je moje miesto a to poslanie. Takže veľakrát mať dobre nastavený hodnotový rebríček v zmysle, že ho mám pre seba vyjasnený, mám tam to poradie také zrejmé, že ako náhle niekde prekračujem tie svoje hranice a vyrobím si ten rozpor, že vo vnútri to cítim nejako a navonok to ohnem alebo prispôsobím. To je asi taká najčastejšia dilema, pomer peňazí a chuti robiť nejakú prácu. Lebo nech by vás akokoľvek úžasne platili, keď v tom počase nebudete mať to naplnenie a zmysel, tak pri tom nebudete vedieť vydržať. A takto sa to premieňa na úrovni zdravia, na úrovni vzťahov. V tých výskumoch, ktoré sú pri vyhorení z rôzneho druhu, sa kladie veľký dôraz na to, že keď vy máte zdravé, naplnené vzťahy, tak ste vynikajúco chránení práve pred tým, aby ste to nepreháňali a neprepínali, lebo vám v tej spätnej väzbe príde, že pozor, ako pracuješ tak veľa, že už si sa mi neozval týždeň, dva, tri mesiac, nikde sme spolu už dávno neboli. A tým pádom ten vzťah nemôže plniť tú úlohu toho vytvárania uzemnenia alebo pocitu, že niekam patrím a sú v mojom živote ľudia, na ktorých sa môžem spoľahnúť, ktorí ma majú radi takú, aká som, dôverujú mi a sme tam jeden pre druhého. To je významný element. Pre ľudí, ktorí to preženú s prácou, sa často zle vracia náspäť do reality práve kvôli tomu, že tie vzťahy tiež vyhoreli, lebo oni zahynuli na nedostatok starostlivosti. Čiže moja podpora je alebo takéto smerovanie k tomu, ako pre seba niektoré veci robiť, že nemusíte sa snažiť viac, to môže byť kontraproduktívne, čím viac na seba tlačíte, tým je tam v podstate viac toho záťažového, ale máte sa snažiť inak. Inak napríklad tým, že si, keď sme boli pri tom, že ten mozog je schopný utiahnuť väčší náklad, než je na mieste, tak sa vám hodí mentálna sila. Takže môžete sa na tú svoju skladbu aktivít, povinností a toho všetkého, čo k vášmu životu patrí, pozrieť z pohľadu, že si dobre postrážite zdroje, z ktorých vám tá energia prúdi. Potom si ošetríte to, že budú veci, ktoré vám budú energiu brať. Tam je dobré byť nekompromisný a napríklad toxických ľudí a toxické okolnosti eliminovať. Čím skôr, tým lepšie. Budú veci, ktoré napríklad potrebujete vyhodiť. Pomyselne sú to veci, ktoré vám vytvárajú ten pocit pripútanosti a neslobody a takého nejakého zbytočného zaviazania sa k veciam, ktoré možno v aktuálnej životnej etape už nemajú opodstatnenie. A opäť to úskalie, že mám prekrytý ten posledný banér. Verím, že si dobre pamätám veci, ktoré potrebujete nadobudnúť. A tam sú všetky tie vaše túžby, vízie, veci, ktoré vás vedia rozpohybovať spôsobom,
že to nadšenie dotiahnete aj niekde ďalej, než len zhasne v hlave. Takže v podstate zjednodušene povedané, máte otvorenú myseľ aj otvorené srdce a chodíte po svete spôsobom, že si vyberáte, čo vám rezonuje a čo je s vašim svetom v súlade. Kde brať energiu, tak najklasickejšie spôsoby sú v duchu Kalokagatia, ako starí Gréci nás v podstate chceli naučiť, len sa nám to celkom nezachovalo, vnímať potreby tela, ducha aj mysle, tak, aby boli navzájom v rovnováhe a vyváženosti. Takže potrebujete aj svalovú hmotu a fyzičnú, aby ste dobre držali pokope, aj duševnú ohybnosť, ktorú reprezentuje tá psychohygiena, emočnú odolnosť, ktorú rozvíjate cez zručnosti emočnej inteligencie. To znamená, že máte čo najmenej emočných únosov a emočných explózií, aby vás to v podstate nevydrancovalo z tej istej energie. A duchovnú silu môže reprezentovať viera, a zároveň sú tam veci z toho hodnotového sveta a je to zmysel. Sedem zásad na podporu seba v každej chvíli hovorí z môjho pohľadu o tie veci, ktoré som už zmieňovala, že sa dejú v tej každodennosti veľmi, veľmi ako keby húžeb na to a vytrvalo bez ohľadu na to, či je zrovna dobré počasie, či sa vám to hodí, že či môžete. A tu niekde, vzhľadom na to, ako pozerám na čas, by som to nečítala, tak ak sa vám to dá, preletíte. V podstate je to také zhrnutie toho, o čom som doteraz rozprávala. Taká tá prvá pomoc funguje najlepšie cez mysli. Takže keď ste v okamihu, kedy vnímate, že je toho na vás príliš veľa a cítite sa úplne tak, že máte pocit, že nejaká časť vás to už naozaj nedá, tak je dobré použiť zrak na to, že na niečo zameriate tú pozornosť a odpútať to pozornosť od iných vecí. Tak isto vám poslúži hmat, preto úžasne fungujú objatia, preto nám chýba podanie ruky. Môžete niečo príjemné počuť teraz, teda vzhľadom na náročné obdobie sú to vtáky, ktoré aj v meste čudujú sa svete. Ja som v časti, kde by som nepredpokladala, že môžem počuť toľko vtáčieho spevu a našťastie sú tu. Môžete sa zamerať na to, čo cítite, lebo ani sa nám to nezdá, ale čuh je jeden z kľúčových nositeľov toho, či vy vyhodnotíte prostredie ako bezpečné alebo nebezpečné. O to sa evolúcia postarala. Niečo ochutnávame, čo je zradné v tom, že mať na porudzi veľa maškrt v šuflíku nemusí byť vzhľadom na nejaké usadzanie kalórií dobré, ale zamestnať sa napríklad žúvaním alebo nejakým iným pohybom sánky vám uvoľní napríklad mimiku na tvári. Takže sú to veľmi elementárne veci, ktoré v každej chvíli použiť viete. A už sa len rozlúčim v tejto mojej časti a teším sa na vaše otázky sentenciou od Tima Ferrisa, ktorá hovorí o tom, že spôsob, aký meriame produktivitu, je teda naozaj dosť mimo, lebo myslím, že každý z nás sa pri tom pristihol kontrolovať mobil 10-krát počas večera, nie je produktivita. Takže pozor na tie automatizmy, ktoré strhávajú našu pozornosť robiť veci nejakým spôsobom, ale je na polemiku, či je dobrý. Tak, ďakujem vám, poprajem vám veľa nezdolnej energie, zvádzať súboj s tým, čo odvádza vašu energiu a pozornosť od seba, nech sa vám darí vyvažovať. A zároveň hľadať pre seba tie dobré spôsoby, lebo nebude to iba jeden, ja som načetla iba niečo málo, takže nech vás to povedie kamkoľvek, tak určite to je dobrý spôsob. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte predtým, ako prejdeme na otázky, by som sa všetkých poprosiť, aby nám pomohli sa rozvíjať ďalej a vyplnili feedback, ktorý nájdu v komentároch. A Erik sa pýta, prejdeme na otázky, že ako zistím, že som vyhoretý? Áno, to je to, čo som v úvode rozprávala, že bude tam niekoľko premenných, ale
Takéto asi najzásadnejšie je, že tam nebude niekde tá chuť, radosť. Pridá sa k tomu pravdepodobne nejaký aj fyzický prejav, že odniekiaľ mi príde, že moje telo optimálne nefunguje. A do toho to nebudem ja pravdepodobne. Keď si vezmem svoje dobré časy, tak budem reagovať nie celkom adekvátne a celkovo bude tam taký ten silný pocit nepohody, ktorý máme napríklad, keď máme zdravotný diskomfort, tak tento druh diskomfortu bude aj zdravotný, aj mentálny, aj emočný, takže bude tam celkové takéto to rozhasenie, ale aby to bolo veľmi spoľahlivé, tak určite odporúčam návštevu lekára. Psychiater naháňa hrôzu, že teda tam máme také tie predsudky, ale napríklad rozoznať depresívny stav od vyhoretia sa dá veľmi dobre, lebo psychiater použije diagnostiku, ktorá to vie zadefinovať. Ďakujem krásne. Nikol by zaujímalo, že čo robiť, ak si počas voľného času vyčítam, že ho nevenujem práci a počas dovolenky myslím na to, čo ma čaká, keď sa vrátim. Mm-hmm. Áno, asi pre každého z nás dôverne známy stav, kedy sme zvyknutí byť vo výkone a môže to poukazovať na to, že učiť sa dovoliť si len tak byť a nič nerobiť môže byť ťažké v tom, keď sme fungovali v prostredí, kde nič nerobiť je zlé. Že v podstate svoju hodnotu podmieňujeme výkonom. Takže keď niečo robíme, tak vtedy je to v poriadku a keď nič nerobíme, tak je to podozrivé a zlé. Takže v podstate ideme prehodnotiť postoj k tomu, že či je naša hodnota podmienená tým, že musíme ju nejako v každej chvíli preukazovať, lebo v ideálnom prípade si my môžeme dovoliť, a je to až nutnosť, nič nerobiť, lebo to nie je ani samotáž, ani roztopáž, ale je to tá protiváha k tomu výkonu. V podstate bez odpočinku my nemôžeme dlhodobo podávať plný výkon. Nie je to možné. Ďakujem. Mňa by zaujímala taká otázočka, že čo mňa vlastne môže doviesť do toho stavu vyhorenia? Je to len práca alebo škola, alebo to môžu byť aj vzťahové problémy, rodinné, alebo sa to od seba inak nadväzuje to na seba? Sú to iné pocity? Ďakujem, Timo. Skvelá otázka. Tých spúšťačov môže byť naozaj, naozaj veľa a rôznych. V podstate vždy, keď prežívame niečo, čo je emočne vysilujúce, alebo teda aj mentálne, tak je to pre nás signál, že si s tým nevieme poradiť. A keď tento stav pretrváva dlho a nás to cykli stále dokola, tak nám hrozí, že my vyčerpáme tú energiu kvázi, že na prázdno, že neprídeme k riešeniu. A vtedy sme náchylnejší. To je asi takéto to klasické, keď ochorieme, že imunita je oslabená, tak ona sa neoslabí zo dňa na deň. A keď by sme brali vyhorenie diagnosticky, tak nie je to choroba, ktorá prepukne v podstate z ničoho nič. My si tam zarobíme na to, že v podstate odignorujeme niektoré tie signály, ktoré nám hovoria, že potrebujeme poriadne spať, aj sa hýbať, aj jesť, aj mať odpočinok a podobne. Čiže keď to v podstate preháňame, tak nám hrozí, že to prepálime. A to preháňanie vie byť v rôznych rovinách, lebo vie vyhorieť tak mamička na materskej dovolenke, ako aj manažer, ktorý má na starosti chod veľkej firmy. A v podstate to charakteristické je, že tá intenzita a miera tej našej nasadenosti a angažovanosti sa podobá tomu, keď by sme podpálili sviečku z oboch koncov, tak ona v podstate zhorí rýchlejšie. Takže veľakrát to nadšenie a zápal vedia byť takým tým silným akcelerátorom, ale určite tam úlohu zohráva aj naša osobnostná výbava. To znamená, že ak málo používame asertivitu, máme problémy s hranicami, máme problémy so sebaobrazom, sebadôverou a sebahodnotou,
tak sa nám častejšie stane, že sa ocitneme v situáciách, z ktorých nevidíme tak celkom uspokojivo a úspešne, ako si želáme. A tým v podstate tam tá erózia sebaistoty spôsobí to, že to niekde odstreli do nejakej inej strany. Neviem, či som zodpovedala. Áno, áno, ďakujem. Simonu by zaujímalo, či má pozitívne naladený človek nižšiu tendenciu vyhorieť. Wow. Myslím si, že do nejakej miery áno, lebo vie si lepšie pozdražiť negatívne myšlienky, ale zároveň možno aj nie kvôli tomu, že sa pozerá na svet z pohľadu víziev a príležitostí. Takže tá odhodlanosť a angažovanosť tam môžu byť väčšie. Ale ak praktizujeme pozitivitu ako postoj k životu, tak nám to umožňuje sa pozerať na veci z pohľadu rovnováhy a primeranosti a takej tej sebaregulácie. Takže aj áno, aj nie. Ďakujem ti veľmi pekne. Chcem sa ti ešte raz poďakovať za tvoj čas, za tvoju prezentáciu a za všetky zodpovedané otázky. Ďakujem aj všetkým divákom, ktorí sa zúčastnili a prajem vám pekný večer. Tešilo ma, ďakujem.